V športovej hale na Kolárovej ulici sa 31. marca zišli účastníci už 14. ročníka medzinárodného futbalového turnaja. Mužstva hasičov, záchranárov a polície v rámci úvodného otvorenia okrem iných privítali predstavitelia hasičských záchranných zborov Trnavského i Juhomoravského kraja a okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči, ktoré turnaj zorganizovalo. Primátor Zdenko Čambal súťažným tímom zaželal bezproblémový priebeh, radosť hry, čo najlepšie výsledky i futbalové zážitky. V zápasoch hraných systémom každý s každým 2x10 minút súperilo 6 mužstiev. V A skupine zvádzali súboje hráči okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica, výcvikového strediska hasičských záchranárov Lešť a celok hasičského záchranného zboru Juhomoravského kraja z územného odboru Břeclav. V skupine B súperili týmy Skalického hasičského a záchranného zboru, okresní hasiči Galanty a hasičského záchranného zboru Hodonín. Dvojica najlepších z každej skupiny postúpila do súbojov o pohárové umiestnenia. V zápase o tretie miesto zvíťazilo mužstvo výcvikového centra Lešť nad domácimi hráčmi ORHZZ Skalica 6-0. Vo finálovom dueli porazil celok okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica hráčov HZZ Hodonín 4-1 a bez jedinej prehry sa stal celkovým víťazom turnaja. Kapitáni troch najlepších mužstiev získali pohárové ocenenia. Ďalší v poradí si okrem diplomov odniesli vecné odmeny. Dlhoročný riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči Jan Cvečka na záver poďakoval organizátorovi turnaja Jozefovi Jankovičovi, ako svojmu nástupcovi mu poblahoprial k vymenovaniu do funkcie.